radšej opatrne a bezpečne, pretože musíme miesto uvoľniť ďalším účinkujúcim a tými budú detičky z detského folklórneho súboru Nezabudka s ľudími, ktorý vznikol vo februári 2009 na podnet bývalej vedúcej folklórnej skupiny Bukovinka v Dubine. Nielen jej, ale aj mnohým iným v rodnej obci a okolí chýbala pre najmenšie deti činnosť, ktorou by pokračovali v šírení zvykov a tradícií svojich predkov. Súbor ročne navštevuje asi 30 detí vo veku od 4 do 6 rokov a deti poznávajú kultúru, kroje, nárečie, piesne, zvyky, tance, jedlá a rôzne ľudové výrobky spojené s ich obcov. Tvorivé námety čerpajú najmä zo svojho okolia a vrotvoria hry, ktoré sú typické pre deti navštevujúcich tento folklórny súbor, teda naozaj veľmi maličké detičky. Vystupujú na všetkých podujatiach, ktoré organizuje obec, každoročne sa zúčastňujú prehliadky detských folklórnych súborov v Vysúckom Novom meste a vystúpili na folklórnom festivále v Okornici. V roku 2017 postúpili z regionálnej postupovej súťažnej prehliadky rýchle ľudového tanca v Čaci na krajskú prehliadku detských folklórnych súborov Kubinskej Krčeky, kde ich porota zaradila do najlepšieho zlatého pásma. Dnes sa nám detský folklórny súbor Nezabudka predstaví s folklórnym pásmom, ako sa mali na lúke hrali. Prichádzajú tí najmenší dnes na 12. ročníku kujekuje podkoličku. Detský folklórny súbor Nezabudka s rodinou. Yeah.
boli naše najlepšie nezabudky z Rubiny. Ďakujeme krásne za vystúpenie.